11. september 2024, pokoj Kristov v kráľovstve Kristovom, prezradím ti tajomstvo, verejné tajomstvo, svetové krízy sú krízy svätých. Boh si žiada hrstku svojich vlastných v každej ľudskej činnosti, a potom, pax Christi in regno Christi, pokoj Kristov v kráľovstve Kristovom, cesta, 301, prinúca, keď tu bude potrebné, aby si za každým hneď odpustil tým, čo ti ublížili, pretože nech by ich neprávosť alebo urážky, ktoré ti spôsobili, boli akokoľvek veľké, tebe Boh odpustil omnoho viac. Cesta, 452, neklamným znakom Božieho muža, Božej ženy, je pokoj v ich duši, majú pokoj a dávajú pokoj ľuďom vo svojom okolí. Vyhňa, 649, na spršku, kamenia od tých nešťastníkov, čo ťa nenávidia, si zvykni odpovedať zdravasmi. Vyhňa, 650, Svätá Mária je, ako ju vzýva cirkev, kráľovnou pokoja. Preto, keď vznikne nepokoj v tvojej duši, v rodinnom alebo pracovnom prostredí, v spoločenskom alebo medzinárodnom spolužití, neprestávaj k nej volať: Regina Pacis, oro pro nobis, kráľovná pokoja, oroduj za nás. Skúsil si tu už niekedy, aspoň v čase vnútorného nepokoja, budeš prekvapený, aký tu má okamžitý účinok. Brázda, 874,